Juri, ale víš, co by sme mohli natáčať? Takové rozhovory. No aj to je v pláne, to som povedal. Prečo to boli oni a ako sa to stalo, lebo nevždy je pravda taká, ako sa zdá. 3, 2, 1. Na počiatku bola rasa a rasa bola u Boha a tá rasa bola Bohom. Alebo na počiatku bol národ a národ bol u Boha a ten národ bol Bohom. Alebo teda na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Nevieš sa uspokojiť s protirečivosťou neokonzervatívnych argumentov. Sklamala ťa povrchnosť zdravej politiky zmeny. Cítiš sa opustený stojac uprostred hlučného davu alternatívy. Potom si jedným z nás. Sme súčasťou tej časti cirkvi, ktorá dnes prestáva putovať a začína znova budovať. Zákopy. Zákopy vedomia, ktorými bude možné ochrániť v nás večnej idej krásy, pravdy a spásy. Chrániť to dobré a pekné od zlého a ohavného, to bolo cieľom všetkých pokolení pred nami. Nechceš svojim deťom zostať nič dlžný? Potom si mrkni s nami svet starými očami. Spolu sa pozrieme pravde do tváry. Ale ten základ, to je proste liturgická praxe a cirkevní prostredí. To je základ veškeré klasické hudby, ktorú máme do dneška. A z té klasické se odvodil jazz a z jazzu rock. Takže dá se tak zjednodušeně říct, že všechny rockové skladby mají základ v gregoriánském chorálu 9. století. Když to je trošku odvaha.